hodiny času. Nechcel som nikdy veľa. Skôr miloval som málo. Život, čo letí ako strela. Čo žil som, za to stálo. Otázka dní, čo plynú, má horko trpkú príchuť. Kde skloníš hlavu, synu? Komu vieš lásku vdýchnuť, aby si čosi, kam si dal ďalej, kde si? Týka čas do nenávratna, čo zbesil nás desí, keď chceme ešte toľko stihnúť. A týkot neustáva. A týka, týkotom bolí hlava. No napriek tomu týkotu je všetko spravodlivé. Každému týka istotu. A metie túžby lživé, keď kdosi, kdesi na Boha sa hrá. A červ je vlastne pritom. Tykot tých hodín, to je hra. Tu nepodplatíš mýtom. A tak ten, ktorý čo sa hrá na majiteľa času, je opravárom hodín. Hľa, už sa mu ruky trasú, lebo už spoznal tiež, že nevie tykot stíšiť. A či chceš, či nechceš, jak času ublížiť. Niet žiadnych šancí, niet tých síl. Len vo večnosti je viera. Hodinár není, čo by poboril dnešok, čo bol už včera. Zostáva teda jediné. Prijať hru s časom verne a vzývať pravdu vo víne. Tváriť sa nesmrteľne.